Čo je modlitba? Modlitba je obrátenie nášho srdca smerom k Bohu. Ak je to tak, potom celý náš život je vlastne modlitbou. Ale keďže v každodennom živote to nie je také jednoduché, musíme sa to naučiť. Je dôležité si vyhradiť osobitný čas na modlitbu. Vtedy sa stíšime a venujeme sa Bohu. Poznáme 3 formy modlitby. A všetky 3 majú v našom duchovnom živote svoje miesto. Poprvé je to ústna modlitba. Boh síce pozná naše srdcia, ale táto forma zodpovedá našej ľudskej prirodzenosti vyjadrovať ústne naše myšlienky. Preto je ústna modlitba základným typom modlitby. Okrem toho nám pomáha modliť sa v spoločenstve, pretože druhým umožňuje sa tiež pridať. Druhým typom je meditácia. Pri nej rozjímame nad obrazmi alebo úryvkami z písma a týmto spôsobom dané skutočnosti v sebe internalizujeme, spracúvame, aby tak mohli formovať náš život. Najznámejšou meditatívnou modlitbou v katolíckej cirkvi je modlitba posvätného ruženca. Pri nej počas trvania 10 zdravasov premýšľame nad jednou udalosťou zo života Pána Ježiša. Toto premýšľanie nám má pomôcť poznať Ježišov život, aby nás ďalej formoval. Tak môže modlitba posvätného ruženca prinášať v našom živote veľa dobrého ovocia. Keď napríklad premýšľam nad tým, ako sa Ježiš narodil v Betleheme a bol uložený v jasličkách, pozorujem pravú pokoru, skromnosť a jednoduchosť. Cieľom tejto modlitby je pokoru, skromnosť a jednoduchosť praktizovať aj vo vlastnom živote. Treťou formou je vnútorná modlitba. Voláme ju tiež modlitbou srdca. Pri vnútornej modlitbe srdce ticho spočíva v Božej prítomnosti. To sú 3 formy modlitby. Okrem toho môžeme modlitby deliť aj podľa ich obsahu. Poznáme napríklad žehnanie. V tejto modlitbe privolávame Božiu moc a požehnanie na nás alebo iných ľudí. Poznáme tiež modlitbu adorácie. V nej človek vzhliada k Božej veľkosti, všemohúcnosti a svetosti. Prirodzeným postojom tela pri nej je kľačanie. Tým vyjadrujeme, že Boh je veľký a my sme malí. Osobitnou formou adorácie je eucharistická adorácia. Pri nej adorujeme, klaniame sa Ježišovi prítomnému v oltárnej sviatosti. Vtedy je telo Kristovo umiestnené na viditeľnom mieste v monštrancii. Ďalej sú tu prosby. V prosbách sa obraciame na Boha s našimi potrebami. Hoci Boh aj bez toho pozná túžby nášho srdca, touto modlitbou oslovujeme Boha ako prameň každého dobra. Opakom prosieb je ďalší typ modlitby vďaky. Modlitba vďaky má pre nás oslobodzujúci účinok. Keď ďakujeme, chápeme, že nemáme na všetko nárok, ale sa tešíme, že sme boli obdarovaní toľkými dobrými vecami. Z vďačnosti pramení pocit šťastia. Modlitba príhovoru je špeciálnym typom prosebnej modlitby. Vtedy sa na Boha obraciame s prosbou za niekoho iného a jeho potreby. Tým vyjadrujeme spojenie celej ľudskej rodiny a podľa Kristovho príkladu tým slúžime iným. Ďalším typom modlitby sú chvály. Vzdávame Bohu chválu nie preto, že pre nás niečo vykonal, ale len pre Neho samého, len preto, že je. Tým sa pripájame k zástupom anjelov a svätých v nebi. V poriadku, o modlitbe by sme mohli ešte dlho hovoriť.
Ale oveľa lepšie ako hovoriť o modlitbe je samozrejme modliť sa. A preto teraz skončíme.